Jebal ho takto. Počkaj, starý Grigel. Čo robil, však starý Grigel už ty nezahral. Ale Zolo. Starý Grigel. No však on má materiály, no. Počkaj. Starý Grigel hral. A Zolo chrpatý kokot, chrpatý, tenký, sprostý. Hral proti Grigelovi a Tomáš bol na tribúne, jeho foter, všetci. A stali vyráme pre nás Zol chrpatý. Nevedeli, kto je Lelkeš. Nevedeli, kto to je ten malý kokot drzý. A on začal proti Grigelovi. Tono! Ty kokot! Čajo, si ho. Čajo, pamätáš? Si ho. Zápas, keď Zolo hral proti Grigelovi. Keď som sa ja na teba hneval. Dal mu 3-0. 3-0 a tvoj otec na tribúne s starým Červenom. Kúkali, že kto je ten chlapec? On sa pohral s ním. A ty si zjebal Zola, že do piči, čo hráš, stavíš šrobu. Ja som ťa chcel byť. Ty si ho zjebal, lebo Zolo nevedel, čo má robiť. Ešte raz, si sprostý? Pamätáš, keď Zolo sa byť? Ja som ukončil. Čajo je taký prirodzený teraz. V tomto stave je čajo prirodzený. Ja som bol toho svetkom, Ja to sa povedal. pýtam, či je sprostý. Sedeli sme Naozaj, ja som prirodzený. Lebo Lipak 1-2 a ideš. Ja som prirodzený, lebo Tonko bol nahnevaný. Vtedy to Zolo bolo, akože... Úplne excelent. Grigela, jak vieba. Tam bol starý tvoj otec. A jeho otec tam bol. Všetci tam boli. Všetci ovplyvňovači people. Všetci tam boli. Dobro. Si sprostý, lebo nejsi. Starý šereda tam bol, jeho otec tam bol. Ale tej... Pojď si, jak to bolo? Tak to bolo, jak hovoríš. Ale sme sa dohodli, že 2 Lipaky ide preč. Keď on bude sprostý, Áno, 2 Lipaky. presne tak. Ale poď si. Bol Zoltán. Víš, to bol Zoltán? Neviem. Len Zoltána musí poznať každý. Lelkeš. Akože, on je Čajkovič a on hral s dresom Lelkeš dneska. Ja som mal dneska Lelkeš. Ja som prd a neviem, kto je Lelkeš. Lelkeš, maďarské meno. Lelkešov dres. Ale neviem, kto je Lelkeš a čo. Do Vinosa chodil trénovať deti. Jasné. Piči, deti chodil. Komu mali. On je milionár? Vinosady do piči. Čajkovič, kurva, Čajkovič. Vinosadov má milionársku rodinu. Ej do piči. Čajo, smrť No smedu. počúvaj, ešte niečo povedz. Čajkovič má ja som Čajkovič. Ja som Čajkovič. Ja mám rodinu. Čajkovič. Vo Vinosadoch. Idol, Viktaka. Vinosadočko. Čajkovič. Ja som Čajkovič. Ja mám rodinu. Vinárskú rodinu. Čajkovič, z Vinosad. Z Vinosad není ani voda nie je dobrá. Môj otec To ešte víno. je Pezinčan, ty chuju. Pezinčan môj otec je. Ešte raz dám na drbný a potom ja do teba. Môj otec je Penčan. Ja za auta mám bojovať. Ja si vás vážim, ste starší. Ja som starší. Zrazu Prečo by si ako sa so mnou išiel byť? Lebo aj nelúbiť. Je to tu? Ale pusu na pusu. Lebo aj nelúbiť. On ťa ľubí. Čo ti jebe? Ja som Pezinčan, ty kokot. Ne? Ja som Pezinčan, Čajkovič. Vinosadčan si. Prečo ma chceš byť? Ja teba. Chceš byť? Ja teba v živote. Jebe. Teba jebe, to je super víno.
Ale Ja by som ťa v živote nebil. na víne to vždycky je dobre skončí. Nemáš sa. Vážne by som ťa v živote nebil. Tvrdé katicháče. Ja som videl, ne. Ja sa teba vôbec nebojím. Nemáš sa na mňa. To je extra liga. Čajo, to je super liga. Všetky hlášky padli. Nemáš sa na mňa. Ľubím ťa. Ja sa